Drahí bratia a sestry, otvorme si svoje Biblie opäť v Matúšovom evanjeliu v 6. kapitole od 9. po 13. verš. Už po mnohýkrát si otvárame v tejto časti písma text a budem čítať, môžete ostať sedieť. Vy sa tedy modlite takto. Náš Otče, ktorý si v nebesiach, nech sa posvetí Tvoje meno, nech príde Tvoje kráľovstvo, nech sa stane Tvoja vôľa ako v nebi, tak aj na zemi. Daj nám dnes náš každodenný chlieb a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim viníkom. A neuvod nás v pokušenie, ale nás zbav zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Milí bratia a sestry, dnes by som spolu s vami znovu chcel pokračovať v sérii Modlitebný život. A to už 11. kázňou. Dostali sme sa na samý koniec tejto modlitby Pánovej, Otče náš, konkrétne ku jej poslednému výroku, ktorý znie, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Je to zakončenie tejto modlitby, ktoré nám veľa napovedá o tom, kým je náš Boh. A ja som veľmi vďačný za ten úvod k modlitbám, čo mala sestra Vlasta, lebo je to vynikajúci úvod vlastne pre túto tému. Hovorí nám to, že on, náš Boh je kráľom, taktiež, že má nad všetkým moc a že len jemu patrí všetka sláva. A to na veky. Všimnime si teraz toto slovo, na veky. Pozemskí králi prichádzajú na trón a po niekoľkých rokoch, možno 10 ročiach, odchádzajú alebo zomierajú, alebo ich vystriedajú iní. Ale náš Boh je kráľom nad všetkým a to na veky. Taktiež pozemskí králi či kráľovné, ako napríklad v Spojenom kráľovstve v Anglicku alebo v Holandsku či Monaku, v skutočnosti nemajú vo svojich rukách naozaj moc nad krajinou. Dá sa povedať, že sú len akými reprezentačnými figúrkami, ale skutočnú moc majú vlády tých krajín, parlamenty a tak ďalej. Keď hovoríme ale o Bohu ako o kráľovi, tak je diametrálne iný, odlišný od pozemských kráľov. Má moc dať život, ale má moc ho aj vziať. Má politickú moc, ale má aj legislatívnu moc. Má moc potrestať ma a má moc odpustiť mi môj trest. Je to taktiež kráľ, ktorému úplne všetko patrí, čo sa nedá povedať o pozemských kráľoch, že by im absolútne všetko patrilo. Môže si robiť čokoľvek si zaumieni vo svojej mysli a nikto mu v tomto nemôže zabrániť. Nikto nemôže prísť a klepnúť ho po ruke a povedať mu, že čo to robíš. V tomto sa na ňoho viac podobali tí starovekí králi, aj keď nie je úplne dokonale, 100%, ale viac ako tí dnešní. Je zaujímavé si uvedomiť, že toto zakončenie modlitby Pánovej je takmer identické s tým, čo sme na začiatku čítali, úplne na začiatku. Čo vidíme v Danielovi v 7. kapitole 13. a 14. verši. Totiž, že všetko kráľovstvo a moc bude odovzdané prichádzajúcemu Mesiášovi, ešte v tom čase prichádzajúcemu Mesiášovi, a my už vieme, že sa jedná o Pána Ježiša Krista. Všetko, čo bolo predpovedané o Mesiášovi v starej zmluve, sa dokonale naplnilo v Ježišovi. Je tam napísané, citujem, videl som v nočných videniach a hľa, s nebeskými oblakmi prichádzal ktosi na pohľad ako syn človeka a prišiel až ku starodávnemu dňovu a dali mu priblížiť sa pred neho. A bolo jemu dané panstvo i sláva i kráľovstvo, a slúžili mu všetky národy a ľudia a jazyky. Jeho panstvo je večným panstvom, ktoré nepominie, a jeho kráľovstvo je také, ktoré nebude zničené. Takže, čo sa touto časťou modlitby vlastne modlíme? Ak sa na konci modlíme túto modlitbu,
Čo to znamená? Týmto zakončením modlitby Pánovej my ako Božie deti a ako pravý Boží ľud prehlasujeme a odovzdávame kráľovstvo, moc a slávu Pánovi Ježišovi Kristovi. Hoci to Pán Ježiš tuto priamo nehovorí, a tento text hovorí o ňom, ale z Daniela 7 jasne vidíme, že to je o ňom a o nikom inom. On je ten syn človeka. Tento fakt podporuje napríklad aj to, že Pán Ježiš hovorí tesne predtým, ako odíde ku svojemu nebeskému otcovi, konkrétne vo veľkom poverení Matúšovi 28.18 tieto slova. A Ježiš pristúpiac hovoril s nimi, s učeníkmi a povedal, daná mi je každá moc na nebi aj na zemi. A potvrdzuje to aj apoštol Pavol, keď v liste Filipským oslavuje Pána Ježiša Krista vo liste Filipským 2, 5 až 11. Je to trochu dlhší text, ale je to dôležité si prečítať. Zmýšľajte medzi sebou tak, ako Kristus Ježiš. On, hoci mal Božiu podobu, svoju rovnosť s Bohom nepovažoval za korisť, ale zriekol sa jej, keď vzal na seba podobu služobníka a stal sa podobný ľuďom a podľa vonkajšieho zjavu bol pokladaný za človeka, ponížil sa a stal sa poslušným až na smrť, a to smrť na kríži. Preto ho Boh nad všetko povýšil a dal mu meno nad každé meno, aby pri mene Ježiš pokľaklo každé koleno tých, čo sú na nebi, na zemi aj v podsvetí, aby každý jazyk vyznával na slávu Boha Otca, Ježiš Kristus je Pán. V zmysle je Boh. Je Pánom nad úplne všetkým zvrchovaný Boh. Takže hoci Pán Ježiš tu nehovorí v tejto modlitbe, na konci tejto modlitby, Otče náš, že toto hovorí o mne, ale na základe týchto textov jasne vieme, že hovorí o sebe. Jeden známy kazateľ 19. storočia, Charles Spurgeon, určite viacerých ho poznáte, povedal takýto výrok. Modlitba, ktorá nepohne našim srdcom, nepohne ani Božím srdcom. Tak sa chcem spýtať, že aký koniec v tomto zmysle, toto hovorím, že aký koniec je našich modlitieb, keď končíme naše možno modlitebné stíšenie, v čom spočíva ten koniec? To veľmi závisí od celej tej modlitby. Pán nás nevolá do nejakej plitkej či povrchnej modlitby. Práve naopak, volá nás do hlbokej modlitby. Veď na začiatku modlitby Otče náš nás Pán Ježiš vyzýva, aby sme nebľabotali ako pohania, ktorí si myslia, že pre svoju mnohovrávnosť budú vypočutí. Naša modlitba musí mať určitú hĺbku, aby sme Boha na jej konci mohli úprimne oslavovať. A s dôverou a s radosťou, aby sme vyznávali, že len jemu patrí všetko kráľovanie, jeho moc a sláva taktiež. To nebude možné, ak sa nebudeme modliť tzv. Inteligentne. Alebo keď sa budeme modliť neinteligentne. Neinteligentne znamená, že bez zapojenia srdca a mysle. Keď budeme modlitbu brať len povrchne, nie vážne, alebo možno len ako svoju náboženskú povinnosť, tak sme sa s Bohom nestretli a minuli sme cieľ, ktorý má Boh s nami v modlitbe. Len ten človek, ktorý sa skutočne s Bohom stretne v modlitbe, dokáže úplne úprimne vyznávať, a to bez ohľadu na to, čím v živote prechádza, alebo aké má pocity, že tebe, Otče, a tebe, Kriste, patrí všetka sláva. Stretnutie so živým Bohom je krásne zobrazené vo videní Izajáša na začiatku 6. kapitoly. Izajáš sa tam stretá s Hospodinom, ktorý sedí na vysokom vyvýšenom tróne a ktorému serafy dňom i nocou volajú Svätý, Svätý, Svätý je Hospodin zástupov, celá zem je plná jeho slávy. To, že Boh je mocný a nekonečne slávny, je možné zažiť a uvidieť len pri stretnutí s ním. My o tom môžeme vedieť intelektuálne, že on taký je,
ale to, aby sme to zažili, tak to naozaj sa dá len v modlitbe, pri stretnutí s ním. Je zaujímavé si uvedomiť jednu vec, že táto modlitba začína oslavou Boha a Božími záujmami, hej, táto modlitba Otče náš, je tam posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ale taktiež aj končí oslavou Boha. Koľko z našich modlitieb je často len o tom, že prosíme od Boha nejaké veci, že vymenujeme Bohu svoje potreby. A verím tomu, že aj na tomto mieste, v tejto časti poslednej, časti modlitby, nás volá Pán ku kristocentrickým alebo teocentrickým modlitbám, aby on bol v centre celej tej modlitby, nie my alebo nejakí ľudia. Áno, Pán nás volá, aby sme prišli k nemu a taktiež, aby sme neboli o nič ustarostení, ale aby sme vo všetkom s vďakou predkladali Bohu svoje žiadosti vo všetkých svojich modlitbách a prosbách, Filipským 4.6. A volá nás k tomu, aby sme na neho uvalili všetky svoje starosti, lebo on sa o nás stará, 1. Petra 5.7. Ale nemôžeme ostať len pri tom, že budeme zameraní na svoje okolnosti, na svoje potreby či na naše problémy. Modlitbu začíname oslavou Boha a tým, že na neho samého upierame náš zrak viery. A modlitbu by sme takto mali aj ukončiť. Lebo modlitba Otče náš je taký prototyp, vzor modlitby. A naozaj Pán to nepovedal len tak, pre nič za nič, že takto má začínať, alebo v tomto by mala začínať modlitba a podobne končiť. Akákoľvek naša modlitba by mala byť vedená k takémuto zakončeniu. To neznamená, že by sme to mali vysloviť ako nejakú formulku, že lebo tvoje kráľovstvo i moc i sláva na veky, ale naše srdce by malo úplne spočinúť v tej pravde, ktorú toto zakončenie obsahuje. Takže toto posledné prehlásenie modlitby Pánovej prichádza, aby bolo úprimné, tak prichádza až vtedy, keď sa s nami duchovne v modlitbe niečo stalo. Keď sa s nami niečo v modlitbe stalo. Keď naše srdce bolo pohnuté tým, že Boh sám sa nás dotkol. Prichádza vtedy, keď sme niečo s Bohom prežili na tej modlitbe. Alebo sme si hlboko uvedomili, s kým vlastne máme tú česť vôbec si otvoriť ústa voči nemu, na neho. A aby sme niečo mu vyslovili. Verím tomu, že modlitba totižto má určité štádia. Myslím si, že viacerí z vás ste to už zažili, že niekedy sa modlíte, no niekedy, inokedy sa skutočne modlíte. Niektorí z vás ste to už zažili, neviem to veľmi do iných slov vyjadriť, ale vtedy, keď sa skutočne modlíte, tak vtedy vnímate, že vašu modlitbu Boh počuje, že je tam naozaj blízko prítomný a veľmi intenzívne to počúva. To je to, do čoho nás Pán volá, aby sme sa modlili v duchu, tou najhlbšou časťou našej bytosti, ktorá jediná dokáže skutočne komunikovať s Bohom, ktorý je duch, a taktiež v pravde, to znamená biblicky, ale aj úprimne pred Bohom. Verím tomu, že Pán nás volá k tomu, aby sme ho každý z nás seriózne začali hľadať. Aby sme sa nevzdali v našich modlitebných komórkach až dovtedy, kým sa nám nedá naozaj nájsť. A nemali by sme pochybovať o tom, že či sa nám dá, alebo či sa nám nedá nájsť. On sa s nami nechce a nebude hrať na nejakú schovávačku. Ako to vieme, že on sa naozaj chce nám zjaviť viac, aby sme ho poznali, aby sme ho zakúsili. On povedal, že sa dá nájsť tým, ktorí ho hľadajú celým svojim srdcom. To si vyžaduje odhodlanie, absolútnu úprimnosť v motívoch a tiež obetavosť. A teraz nehovorím o hľadaní Boha kvôli spáse našej duše, ale kvôli hľadaniu Boha, kvôli poznaniu Boha. A chcel by som chvíľu hovoriť o význame týchto posledných slov, ktoré sú akoby takou oslavnou bodkou za celou tou modlitbou, za úprimnou modlitbou k živému Bohu. Takže poprvé, čo sa týka jeho kráľovstva.
keď hovoríme slova, lebo tvoje je kráľovstvo, tak tam ide o akýsi prenos moci, ako keby jemu sme odovzdávali kráľovstvo. Vtedy vzdávame sa svojej vlády a autonómie vo svojom živote, vzdávame sa vôbec kohokoľvek iného vlády v našich životoch a uznávame, že náš Pán Ježiš je našim jediným zvrchovaným kráľom. On má právo urobiť si s našimi životmi čokoľvek, čo on uzná za vhodné. Nemusíme sa toho vôbec báť, že on je naozaj taký zvrchovaný nad našimi životmi, pretože tu samozrejme platí to, čo je napísané aj v prvom liste Jánovom, že Boh je svetlo, v ktorom nie je to nejakej tmy. To znamená, že on hľadá a usiluje sa o naše najvyššie dobro. Nikdy nám nebude chcieť zle. Zlého nás chce naopak zbaviť a od neho oslobodiť. Takže v tomto zmysle má na nás absolútne právo. A môže nás napomínať, môže nás karhať a viesť životom tak, ako to on uzná za vhodné. Ale keď hovoríme o jeho kráľovstve, hovoríme tiež o eschatologickom nastolení jeho kráľovstva. To znamená tom konečnom, v tom, na konci vekov, lebo to je význam toho slova, že eschatológia, jeho obdobie príchodu Pána Ježiša. Že dnes ešte stále žijeme v dobe, kedy uplatňuje svoju moc a vládu nad národmi Boží nepriateľ, Satan, ako sme aj v minulých dvoch kázniach spomínali. V Lukášovi 4. kapitole 5 až 8 sa píše o pokúšaní Pána Ježiša na púšti. A je tam napísané toto. Potom ho diabol, Pána Ježiša, vyviedol na vysoký vrch, ukázal mu v okamihu všetky kráľovstva sveta a povedal, tebe dám všetku moc, túto moc a slávu, lebo patrí mne a dám ju tomu, komu chcem. Ak sa mi teda pokloníš, toto všetko bude tvoje. A Ježiš mu odpovedal, je napísané, Pánovi, svojmu Bohu sa budeš kláňať, ale jemu budeš slúžiť. Všimnime si, že Pán Ježiš mu nepovedal, že by to nebola pravda, že Satan môže dať vládu, moc a slávu tomu vo svete, komu on chce. Na inom mieste sa tiež píše, že Satan je Bohom tohto sveta a tohto veku, dočasného. Hej. Vidíme to všade okolo nás, že svet je zatiaľ v diablových rukách. Ale tu vyznávame Pánovi Ježišovi Kristovi, že tebe patrí skutočné, večné kráľovstvo. Nie je toto dočasné, ktoré je skazené. A tak na konci modlitby pozeráme duchovnými očami akoby do budúcna. Ešte nevidíme, že by sa to stalo, ale vierou to uchopujeme, že v budúcnosti to Božie kráľovstvo patrí jedine Ježišovi Kristovi. A že on prevezme to svoje panovanie nad všetkým. A to úžasne bude meniť perspektívu všetkého, na čo sa pozeráme okolo nás v našom živote. Že on je ten konečný víťaz. A vidíme to naozaj napríklad v Hollywoode alebo v hudobnom priemysle, že ľudia, ktorí sú úplne mnohí, ako myslím, že nie všetci, ale počul som o mnohých, ktorí kvôli tomu, aby získali moc alebo slávu, tak slávu lepšie povedané a peniaze, bohatstvo, tak sa odovzdali Satanovi do rúk, aby získali tieto výhody. A počul som to z úst mnohých takýchto ľudí. Po druhé, čo sa týka jeho moci, mali sme jeho kráľovstvo, a čo sa týka jeho moci, je ťažké ľudským chápaním vystihnúť moc Božiu. Je to veľmi ťažké, ak vôbec možné. Boh, ktorý slovom stvoril celý vesmír, ex nihilo, to znamená z ničoho, jedine svojim slovom, tak ten istý Boh svojim slovom pretvoril naše hriechom skazené srdcia, keď nás znovu zrodil. A nie len to, má 100% moc vykonať všetky veci, o ktorých sme ho v modlitbe prosili, o ktorých sme sa zmienili a o ktoré sme ho s dôverou prosili. Neexistuje vec, ktorá by pre neho bola nemožná. Pán Ježiš to jasne hovorí, že u človeka sú niektoré veci nemožné, ale u Boha je všetko možné.
Keď hovoríme, tvoja je moc, vyhlasujeme, že nič mocnejšie ako on vo vesmíre neexistuje. Je tiež napísané v liste Židom 1.3 tieto slova. On, teda Ježiš Kristus, je odblesk jeho, Božej slávy a obraz jeho podstaty a všetko udržuje svojim mocným slovom. Ježiš udržuje všetko pokope, aby tento vesmír ešte fungoval, aby všetky chemické, fyzikálne, akékoľvek procesy, čo tu vidíme na vlastné oči a čoho sa dokážeme dotýkať a skúmať, všetko to udržuje svojim mocným slovom. A nikdy a nič sa mu nič nevymkne spod kontroly, hoci niekedy môžeme mať taký pocit. Po tretie, čo sa týka jeho slávy, a tým zakončíme, v tejto modlitbe mu odovzdávame všetku slávu. Pretože len jemu samému patrí, len on sám je naozaj hoden, aby ju prijal. Žiadny človek. Všetka vďaka za všetko dobré, čo sme z jeho ruky mohli prijať do našich životov, čo sme napríklad sa modlili v tom chlieb náš každodenný, daj nám dnes. Tam vidíme súčasne aj, že máme mu ďakovať za to, keď nám dal ten každodenný chlieb, nie len prosiť. Že všetok obdiv a uctievanie patrí jedine jemu, večnému Bohu. Nie mne, ani iným ľuďom, ale jemu. Sám Boh hovorí v Izajášovi 42:8, že ja som Hospodin, to je moje meno. Svoju slávu nedám inému, ani svoju chválu modlám. Takže tieto tri vyznania alebo zvolania môžeme zhrnúť aj takto. Vzdávam sa svojich práv, svojej túžby po moci a slávy, ktorú som si chcel osvojovať. Vzdávam sa toho všetkého v prospech Teba, Pane, lebo viem, že len Tebe patrí a Ty si hoden ju prijať. Chcem byť závislý na Tebe, chcem byť Tvojim otrokom. A nemusíme sa toho, opäť hovorím, nemusíme sa toho báť, pretože v kresťanstve platí jeden úžasný princíp, ktorý vo svojom živote zakúsili mnohí skutoční kresťania. Totiž, že čím viac sme zotročení Pánom Ježišom, tak tým sme slobodnejší. Čím viac sa jemu dáme do rúk, čím viac mu dovolíme, aby konal cez nás, čím viac zomrieme sebe samému, tým viac budeme slobodnejší. Sláva a vďaka mu buď za to. Amen. Ešte nie je koniec. Čo znamená slovo amen? Vidíme v tomto texte, v 13. verši, že úplne na konci tohto vyznania je slovo amen. Amen na konci modlitby z hebrejčiny znamená, je to pravda, je to nemenné. Boh tak povedal a jednoducho nedá sa na tom nič, žiadny človek na tom nič nezmení. To, čo sme práve o Bohu prehlásili, je niečo, o čom sa nedá vyjednávať. Je to proste nemenný fakt, ktorého garantom nie sme my, ale všemocný Boh a večný Boh. Amen. Teraz už naozaj. Takže spievajme teraz úplne na záver. Prijmite aj v tejto chvíli požehnanie v mene Pána Ježiša. Milosť Pána Ježiša Krista a láska Božia a účastenstvo Svätého Ducha nech je so všetkými vami. Amen. Požehnaný zvyšok tohto nedeľného dňa aj celý týždeň Božej blízkosti.